Dobrý deň, detičky. Dnes som si pre vás pripravil rozprávku, ktorá sa volá Zázračná záhradka. A bude o tom, ako si deti vypestovali vlastné dobroty. Môžeme začať? No poďme na to. V jedno krásne jarné ráno sa v škole rozčuloval zvonček. Deti z 3. B sa usadili do lavíc a pani učiteľka im oznámila veľkú novinu. Dnes sa začína náš veľký školský projekt. Spolu si vytvoríme školskú záhradku, kde si vypestujeme vlastnú zeleninu a ovocie. Deti sa začali medzi sebou rozprávať. Niektoré sa tešili, no a iné nevedeli si predstaviť, ako to bude fungovať. Tomáško zdvihol ruku a opýtal sa: A na čo nám to bude? Veď si môžeme kúpiť jedlo v obchode. No pani učiteľka sa usmiala a povedala: To áno, ale vedeli ste, že nie všetko, čo kupujeme, je zdravé? A že jedlo, ktoré si sami vypestujeme, chutí oveľa lepšie? Navyše sa pritom naučíme toho veľa. Deti sa zvedavo pozerali a tak sa učiteľka rozhodla, že ich vezme von. Spolu s pánom školníkom Jankom pripravili kúsok pôdy za školou. Už tam boli lopatky, hrable, semienka, krhly na polievanie. No a tak prvé kroky k veľkej úrode mohli začať. Deti si rozdelili úlohy. Ľudská, Adam a Zuzka mali pripraviť pôdu, ohrabať kamienky a prekypriť zem. Tomáš a Filip sa starali o sadenie semienok hrášku, mrkvy, reďkovky a šalátu. A zvyšok triedy nosil vodu a polieval novú záhradku. Pán školník im pritom pomáhal a vysvetľoval. Každá rastlinka potrebuje svetlo, vodu a starostlivosť. Ak sa o ňu budete pekne starať, vyrastie vám chutná úroda. Deti sa nadšením pustili do práce. Najviac sa smiala Emka, keď sa jej pri polievaní podarilo trošku obliať Adama. No a trpezlivosť prináša ovocie. Dni plynuli a deti chodili každý deň skontrolovať svoju záhradku. Trvalo to niekoľko týždňov, ale zrazu sa objavili prvé zelené lístky. Všetci boli veľmi nadšení. Pani učiteľka ich pochválila a povedala: Vidíte, vaša práca priniesla výsledky. Teraz už len chvíľočku počkáme a čoskoro si pochutnáme na čerstvej zeleninke. A tak sa aj stalo. Keď nadišiel čas zberu, deti si s radosťou nazbierali čerstvé mrkvej, šalát a hrášok. Spolu s pani učiteľkou a pánom školníkom pripravili chutný šalát. No a ponaučenie z tohto príbehu je: deti sa naučili, že vypestovať si vlastné jedlo nie je len zábava, ale aj cenná skúsenosť. Pochopili, že jedlo nerastie v obchodoch, ale vďaka prírode a starostlivosti. Navyše, keď si niečo vypestujeme sami, chutí to ešte lepšie. Odvtedy školská záhradka sa stala im obľúbeným miestom. A každý rok si spoločne vysádzali nové rastlinky. A čo je najlepšie? Naučili sa vážiť si prírodu, zdravé jedlo a hodnotu práce. No a na dnes je rozprávky koniec. Dovidenia, detičky.